Ahoj, zdravím všetkých a vítam vás na kanáli Zobáčikovou Mira. Dnes si urobíme taký pôdny test substrátov. Máme 3 druhy, takisto si niečo povieme o tom, aké tie substráty sú a ktoré hodnoty sú pre nás najdôležitejšie. Substráty poznáme neutrálne a kyslé. Vo väčšine prípadov nás budú zaujímať neutrálne. Na to, aby sme identifikovali kyslý a neutrálny substrát, potrebujeme vedieť hodnotu pH. Keď je hodnota pH, myslím, že od 5,5 do 7,5 vieme hovoriť o neutrálnom substráte, aj keď je to také, že tá hodnota 5,5 už je mierne kyslá. Potom ďalej vieme tieto neutrálne rozlíšiť na predhnojené a nepredhnojené. Predhnojené substráty majú hodnotu EC od 1,5 a táto hodnota nám udáva, na ako dlho sú predhnojené alebo koľko obsahujú živín tie substráty. Ďalej máme tie bezživinové substráty, to je hodnota EC 0,2 až 0,6 a tam už živiny musíme my pridávať, či už sa rozhodneme umelými hnojivami alebo prírodnými hnojivami. Tieto bezživinové substráty nám dávajú väčšiu variabilitu v pestovaní, lebo neexistuje iba jeden samotný substrát, ale napríklad máme aj kokosové vlákno, alebo teda nazýva sa to aj rašelina z kokosového vlákna, v ktorom sa veľmi dobre pestuje, nemá žiadne živiny. Takisto aj klasická rašelina, tá ale neutrálna, tá tiež nemá žiadne živiny. Je to na každom zvážení, lebo keď sa bavíme o nejakom ekopestovaní, tak ničiť rašeliniská vlastne kvôli pestovaniu nie je až tak fajn. Ale zase na druhej strane tá rašelina skončí tak či tak v zemi, takže je to ozaj na uhle pohľadu. Ďalej tu máme perelit, ktorý vzniká vlastne vulkanickou činnosťou. Ten je tiež veľmi dobrý. Potom máme keramzit, ktorý sa používal hlavne v hydropónii, už teraz až tak sa nepoužíva, ale pre nás sa dá použiť. Potom tu ešte máme čadičovú vatu, alebo nazývanú rockwool, alebo kamenná vlna. To je vlastne skoro presne to isté, s čím sa izolujú domy, akurát, že táto čadičová vata je vyrobená špeciálne na pestovanie, má presný pomer vody a kyslíku. Ďalej môžeme použiť na pestovanie aj samotnú vodu, to je hydroponické pestovanie. A do všetkých týchto médií vlastne sa pridávajú živiny umelo. Ak sa rozhodneme umelo hnojiť naše rastlinky, tak musíme poznať, alebo mali by sme poznať, hodnotu EC našej vody a podľa toho prispôsobiť vlastne dávku hnojív. Ja tu mám takýto leták, alebo teda je to dávkovanie pre hnojivá a tí tu už rátajú vlastne podľa tvrdosti vody. Lebo je tu napísané, že vlastne ak má hodnota vody EC 0,2, tak vlastne môžem si ja dať, že 2 až 3 ml hnojiva. Ale ak má hodnota vody je tvrdá, čo znamená 0,3, 0,5, 0,6, tak zase je tu napísané, že dávkovanie treba znížiť. Skrátka, výsledná hodnota živín v roztoku by mala byť 1,2 až 1,5. Preto potrebujem ja poznať vlastne moju hodnotu živín v substrátoch. Keď už používam hnojivá, ktoré sú už náročnejšie, tak aby sa mi nestalo, že si pokazím tie rastlinky, tak si to ideme teraz premerať, urobíme si test aj vody kohútkovej, vody, ktorú máme zo studne, destilovanej vody a pustíme sa do toho. Medzi živiny síce nepatria mykorízne huby, ale nemali by sme na ne zabúdať, lebo pomáhajú rastlinám prijať viacej živín do seba. A medzi takéto hubové preparáty, alebo tak by som nazval, že Symbivit, to je jeden, asi myslím, že z prvých takých preslávených. Čo by som u noho povedal, že funguje perfektne, ale nepáči sa mi, že není tam presne napísané, ktoré huby boli použité pri výrobe Symbivitu. Jeho viacero druhov toho Symbivitu, každý je robený vlastne na iné rastliny. Ja som si zobral takýto univerzálny, lebo budem pestovať vlastne viacero druhov rastlín, takže týmto univerzálnym nič nepokazím. Potom ďalej, čo tu je, tak máme Rigelo. To má výhodu v tom, že vieme presne, aká huba tam je, presne je tu napísané, aké množstvo, je tu napísané takisto aj dávkovanie. A toto Rigelo sa mi páči v tom, že dá sa použiť aj na ochranu voči pôdnym škodcom, lebo likviduje
vajíčka aj larvy smútnic, drôtovcov a hociakej zemnej hávede. Čiže ideálna kombinácia použiť toto a takisto toto. No. Ja som použil do substrátu obidve tieto varianty a takisto je na výber substrát, ktorý už obsahuje mykorízne huby. Len za mňa, že dôveruj, ale preveruj, lebo aká je záruka, že tie mykorízne huby sú tam. Vieme, že ak sa zvýši teplota, tak tie mykorízy jednoducho správne nefungujú, takže nevieme ten substrát, ako dlho bol uskladňovaný, kde bol uskladňovaný a náhodou bol vo vyššej teplote, tak tá mykoríza skrátka tam neprežila. A preto je lepšie si radšej kúpiť substrát, ktorý to neobsahuje a umelo to tam pridať. Primiešať a skrátka oni to pracujú. Ja už mám substráty zamiešané, mykorízy tam už mám dané a už sú, myslím, že týždeň sú tam v tom zamiešanom substráte. Test substrátov bude prebiehať následovne a to, že vlastne všetky substráty sme si vysušili, dehydrovali. My budeme postupne do nich pridávať vodu. Vopred si navážime vlastne, akú váhu budeme mať substrátu. Budeme to dávať po 10 gramov. 10 gramov substrátu, pridáme 10 gramov vody, premiešame. Znovu pridáme vodu, aby sme dokázali z toho trošku vyžmýchať pár klapiek. Takto urobíme všetky 3 substráty, 20 minút budeme čakať a potom si to budeme premeriavať. Máme tu černozemný substrát, ktorý má nižší podiel organickej hmoty, nižší podiel rašeliny. Potom tu máme zase substrát univerzál záhradnícky s vysokým podielom organickej hmoty. Je tu, ako vidíte, vyzerá to ako posekaná slama. Hovorím, keby toto spálim, tak ten spaliteľný podiel mi tu vznikne skoro 80%. Ďalej tu máme substrát určený na pestovanie paprík priamo aj s perlitom, takže na ten budeme tiež zvedaví. A budeme porovnávať hodnoty, to čo majú písané na obaloch a to čo sme reálne namerali. Budeme merať pH a hodnotu EC. Ako prvé si navážime černozemný substrát, dáme si tam presne 10 gramov. Tak toto zhruba premiešame, aby tam bolo aj z toho, aj z toho. Dobre, máme 10 gramov substrátu. Všetko budeme merať vlastne týmto prístrojom, ktorý je kalibrovaný. Je to Aquamaster Tools P110 pH/EC Temmeter. Máme ho kalibrovaný, nie je to žiadna Čína, pochádza z Holandska, tam je vyrobený. Dobre, takže teraz ideme premerať destilovanú vodu, aby sme vedeli, aká je hodnota pH/EC. Takže toto si dáme bokom váhu, tuto máme destilovanú vodu, zapneme si pH meter, vidíme tu, že teraz je tu hodnota EC, je tu MS, CM je tu 0, ukazuje tu aj teplotu, takže takto. A máme tu zobrazenú hodnotu EC je 0,0, čo je dôležité. A prepneme si na pH a hodnota pH, počkáme, kým sa to ustáli, aby to bola stabilná. Premiešame 6,4, 6,5, hej, dobre, takže máme premeranú destilovanú vodu, ešte raz, pH 6,5. Hodnota EC je 0. Dobre, takže ideme na to. My si tam teraz pridáme presne 10 gramov destilovanej vody. Dobre, ubehlo nám 12, nevadí. Potom tam pridáme ešte 8. Premiešame to. Ono ten substrát, keď je suchý, trošku ťažko do seba absorbuje tú vlhkosť. To ako, neviem, či ste postrehli, keď polievate kvetinu, ktorá je na povrchu načisto suchá, tak ako keby ten substrát pôsobil odpudivo pre vodu. No, dobre, takto to máme premiešané, čiže teraz tam ešte pridáme tých 8 gramov vody. Aby to bolo na hodnote 20 gramov. Dobre, máme presne 20. Zase to premiešame. Takto určite sa tu bude dať niečo z toho vyžmýchať. My budeme potrebovať iba málinko. Dobre, takže takto si to nahrnieme všetko tak zhruba na jednu stranu. Takto. Dobre, to máme.
A teraz si sem vytarujeme si váhu. Dobre, a dáme si sem vzorku číslo 2. To je substrát, ktorý bol originál na papriky robený, je aj s perlitom, aj so živinami. Dobre, tu máme 10 gramov. Takisto pridáme destilovanú vodu na hodnotu 20 gramov. Dobre, to máme presne. Teraz to premiešame. Vzorka číslo 2 je s perlitom. Vytarujeme si váhu. Ideme na vzorku číslo 3. No a tu ide ten substrát, ako môžete vidieť, že ktorý má príliš veľa organickej hmoty, ale to vôbec nevadí. Ja to takto nejako premiešam a skúsim ho tam dať. Nech je rovný 10. A sem rátam, že toto vypije asi viacej, takže dáme na úroveň 20. Tak. Dobre. A teraz to premiešame. Keď bude treba vodu, by sme potom ešte pridali. Vzorka číslo 3, vzorka číslo 2, vzorka číslo 1. Sondu si opláchneme zase v destilovanej vode. Ponoríme ju do kohútikovej vody, čo nám teče z kohútika. No a vieme, že hodnota jej živín, alebo teda minerálov, alebo prvkov je 0,6. Čo je podľa môjho názoru dosť, lebo na to, že výrobcovia hnojív rátajú s tvrdosťou vody okolo 0,3, takže máme dvojnásobok, čiže podľa toho treba upraviť dávku hnojív. Prepneme si na hodnotu pH a hodnota pH je presne 7,5, čiže pH máme neutrálne. Dobre, a teraz zase si opláchneme v destilovanej vode. Takto máme v destilovanej vode, sme si to opláchli, premeráme hodnotu minerálov a živín, nulová. Dobre, a teraz sem dáme vodu, ktorú máme v studni. S touto vodou vlastne polievame celé leto, takže sme zvedaví, aké má hodnoty. No a už nám vyskočila hodnota živín, minerálov alebo solí až na 1,2, 1,3, čo je enormne vysoké množstvo. Hodnota 1,3. Prepneme si pH, aké máme pH v našej studni. 7,4 je hodnota pH, čo ťaháme zo studne. S touto vodou vlastne polievame v priebehu celého roka. pH je výborné, neutrálne, až slabo zásadité. Necháme naše vzorky 20 minút odpočívať a potom to pôjdeme premerať, aké sú hodnoty. 20 minút nám ubehlo, tak si to ideme nejako takto spraviť, aby sme odtiaľ získali ten výluch. Sa ospravedlňujem, že nemám rukavice a ideme získavať výluch. No, výluhy nachystané a už len sa pripraviť na to. Takže zapíname merák, máme ho v destilovanej vode, hodnoty 0,00, takže ideme na to. Prvé, čo ideme vyskúšať, je černozemný substrát. Takže zistíme, koľko má černozemný substrát. Hodnota rovné 3. Černozemný substrát má elektrickú vodivosť rovné 3. pH má 5,6. Čo sa týka hodnotenia substrátu, kto by chcel predhnojený substrát, tak áno, je vhodný. Má vysokú elektrickú vodivosť, pH 5,5, čiže treba vápnik pridávať určite k rastlinám, ale je predhnojený minimálne na 2-3 týždne. Dobre, ideme, opláchneme, zase zoberieme destilovanú vodu, opláchneme sondu, či ukazuje, hej, dobre. Teraz ideme urobiť vzorku,
ktorá bola z najlacnejšieho substrátu, mala uvádzanú hodnotu 1,2 a je to s tým vysokým organickým podielom. Takže ideme to zmerať. Takže máme hodnota EC, elektrická vodivosť 1,6. Za mňa je predhnojený asi na týždeň. Zistíme jeho pH. Takže jeho pH 6,4, takisto to není až také katastrofálne, ale približuje sa hodnota 6,4 neutrálnemu pH. Za mňa je tento substrát pre mňa vhodnejší tým, že není až tak predhnojený. Dobre, zase ideme opláchnuť sondu. Dobre. A teraz posledný substrát, ktorý bol určený na pestovanie paprík, bol aj s perlitom zarobený, takže ten ideme premerať. No, jeho pH je 6,5, počkáme, kým sa hodnota ustálí. Dobre, 6,6 je hodnota pH. A predhnojený elektrická vodivosť, hodnota EC je 1,1. Podotýkam, že v tomto substráte už boli posadené papriky, čiže je tam hodnota 1,1, 1,2. Za mňa by bol tento substrát vhodný a tento substrát, ktorý meriam, mal uvádzanú hodnotu 1,5. No, dobre, opláchneme v destilovanej vode. Takže ideme si to zrekapitulovať. Tento substrát, uvádzaná hodnota bola na obale 1,5, pH bolo 5,5 a 6,5, pH bolo splnené, hodnota EC bola 1,5, nameraná bola 1,2. Tento substrát bol černozemný, tu bola hodnota nameraná EC bola až 4, elektrická vodivosť. pH tu bolo namerané 5,5, čo je za mňa trošku málo, ale dobré, dá sa to jednoducho nahradiť hnojivami vápenatými. A tento substrát, čo bol s tou vysokou organickou hmotou, bol predhnojený na úroveň 1,8, pH mala 6,5, čiže za mňa tento substrát je asi najvhodnejší, ktorý tu zatiaľ bol. Máme tu rôzne štýly predhnojenia, tento je na 1 týždeň, maximálne na 2, černozemný až na 4 by som povedal, 4-5 týždňov a tento, čo už bol použitý, no mal hodnotu, teraz mal 1,2, čiže týždeň predhnojený substrát. Test máme úspešne za sebou. Ja by som zhodnotil tak, že najlepšie mi vyšiel substrát pre mňa, čo chcem si hnojiť sám rastliny, ten s tým najvyšším podielom organických častí. Najmenej vhodný je ten černozemný, lebo ten bol dostatočne predhnojený. Čiže ten, kto nechce mať starosti s hnojivom, tak áno, je pre neho najvhodnejší ten černozemný. A dokonca ten černozemný už obsahoval mykorízne huby, ale takisto som si ich tam ja pridal, či už tam pridávam toto Rigelo alebo Symbivid, jedno aj druhé je dobré, najlepšia kombinácia oboch. Jedno toto chráni smutnice, larvy, všetko možné, toto podporuje zdravotný stav rastliny. Čo je dôležité vedieť, tak je aj aká je hodnota EC vlastne našej vody pri polievaní a pri hnojení, aby sme náhodou neprehnojili rastliny. Meriame týmto prístrojom. Ak by niekto mal záujem a chcel by premerať vlastne pH vody, alebo či má v zemi, či sa mu nachádza dostatočné vysoké množstvo látok a živín, tak kľudne mi napíšte do komentára, alebo sa mi len tak ozvite, viete, kde ma nájsť. Ale kto chce len tak hobby pestovať, samozrejme, stačí mu hociaký substrát, že netreba mať starosti s ním. Áno, paprika, paradajka tam vyrastie, nebude rásť tak rýchlo, bude iba trošku živoriť. Ja sa s vami lúčim. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za každý like, odber alebo komentár a vidíme sa pri ďalšom videu.